Ahojte, vítam vás pri tomto videu, ktoré sa bude volať obľúbené veci za mesiac november. Dúfam, že sa vám bude páčiť a bude spravené takou inou formou. Čiže poďme začať. Prvá kategória je fashion, čiže móda. Za tento mesiac som si najviac obľúbila tieto štucky, ktoré majú krásnu zelenú farbu. Sa mi tam páči ten gombík. Sú to teda normálne štucky, ktoré si dáte ako keby pod kolená a tak vás oteplujú. A sú veľmi, veľmi pohodlné. Druhá kategória sú vlasy. No, tento produkt som objavila nedávno a je to teda Leave-In Spray Volume. Dodávam objem a taktiež aj ošetruje. Je od značky Clear, ktorú zoženiete v kaderníctve. Má 150 ml. A cenu neviem, keďže to bolo takto napísané. Jeho benefit je, že sa s ním aj dobre rozčesáva. Tretia kategória je skin, čiže pokožka. Túto kategóriu vyhrala sada od Mary Kay na pleť postihnutú akné. Táto sada obsahuje 3 produkty. Mne sa najviac páčil iba ten jeden a je to teda čistiaci gel na pleť postihnutú akné. Je priesvitnej farby. A aj keď mám mastnú pleť, to až moc vysuší. A práve na to som použila tento krém, alebo teraz skôr vazelínu od Mary Kay, ktorá je ale strašne mastná, takže ho naozaj dávate iba trochu. Ďalšia kategória sú pery a túto kategóriu rozhodne vyhral balzám na pery od Yves Rocher s príchuťou kokosu. Má bielu farbu a ak máte popraskané pery od zimy, tak ho veľmi odporúčam, pretože je dosť mastný na to, aby tie pery dokázal hydratovať. A predposledná kategória sú ruky. Mám tu teraz sadu na ruky Satin Hands od Mary Kay. Obsahuje vazelínu, ktorá chráni ruky pred peelingom, peeling, ktorý dáva preč odumreté bunky pokožky a nakoniec krém. Peeling a krém majú vôňu broskyne. A túto sadu odporúčam naozaj hlavne teraz, ruky veľmi popraskané. A posledná kategória z pesničky. So close to you right now, it's a force field. We could do this all night. We could do this all night. 'Cause I'm friends with the monster. Dobre, ďakujem vám, že ste sa na toto video pozreli a dúfam, že sa vám video páčilo a ešte sa ospravedlňujem, že som niekedy použila anglický výraz a niekedy slovenský, ale to preto, lebo keby som napríklad mala napísať pokožka, tak tam sú mäkčenia, ktoré v tom písme, čo som chcela použiť, neboli. Dobre, dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšom videu. Pa, pa!